Fakultná nemocnica Trnava navyšuje počet testovaní. V spolupráci so súkromným laboratóriom vyhodnotia denne až 60 vzoriek. Toto číslo však nie je konečné. V prípade vyskytu ohnízka je fakultná nemocnica Trnava pripravená zvyšiť počty vzoriek. Po dobratí vzorka putuje do laboratória priamo v nemocnici. Zaregistrujú ju v informačnom systéme a následne izolujú nukleovú kyselinu RNA v automatickom izolátore. Samotná izolácia trvá približne niečo viac ako hodinu. Keď už je samotná RNA vyizolovaná, tak a v podstate dochádza ku detekcii tejto nukleovej kyseliny, ktorej proces vlastne trval ďalšiu približne hodinu a pol. Keď už vlastne je rana vyizolovaná, tak vzorky na detekciu prebiehajú v tomto PCR boxe. Výsledky by mal pacient vedieť do 24 hodín. Samotný počet pacientov, ktorým vykonávame odbery na COVID-19, sa zvyšuje. Aktuálne my každý deň v podstate robíme približne 25 odberov. Zdravotníckí laboranti, ktorí pracujú so vzorkami COVID-19, sú najohrozenejšou skupinou. Preto dodržiavajú všetky bezpečnostné hygienické opatrenia. Rukavice, rúško či ochranné okuliare a oblek sú samozrejmosťou. Laboratórium pravidelne dezinfikujú aj UV žiarením. Odberové miesto COVID-19 je stále cez okienko pri pavilóne chirurgických disciplín v novej budove nemocnice. Nezabudnite, že musíte prísť v presne určený čas. Tým, že sa ľudia vracajú zo zahraničia, sa predlžujú aj lehoty na objednávanie, preto prosíme verejnosť alebo ľudí, ktorí sa chcú otestovať, aby si objednávali termín skôr. Ak ste sa vrátili z rizikových krajín, musíte sa zaregistrovať na stránke www.corona.gov.sk, ísť do domácej izolácie a najskôr v piatý deň od príchodu absolvovať test na ochorenie COVID-19. Na tej istej webovej stránke požiadate aj o testovanie. Samoplacovia sa objednávajú cez stránku nemocnice, teda www.fnt.sk v sekcii online objednanie. V prípade ak ste prišli zo zahraničia alebo ste boli v kontakte s nakazenou osobou, testovanie určite neodkladajte. Katarína Juranová, mestská televízia Trnava.